Akcia. Pekný podvečer prajem. Moje meno je Roman Jenčo a vy sa nachádzate na mieste pre kreatívnych a nadaných ľudí. Ak ťa baví točiť, kresliť alebo vytvárať texty, si tu na správnom mieste, pretože na tejto škole sa to dá všetko naučiť. A keďže o tejto škole viem absolútny koko a presne preto sa na to spoločne pozrieme s pani zástupkyňou tejto školy, Romanovou Palkovou. Tak na našej škole sa dá študovať v štoročnom maturitnom štúdiu v základných takých 3 odboroch študijných. 2 sú s názvom obrazová zvuková tvorba a delia sa podľa takého zamerania na jeden s názvom kamera, zvuk, strih a druhý je virtuálna grafika. A potom taký tretí samostatný možno s takým svojím špecifickejším zameraním je masmediálna tvorba. Kamera, zvuk, strih. To všetko sa vieme naučiť na odboroch kamera, zvuk, strih. Tak na odbore kamera, zvuk, strih sa študenti môžu naučiť všetko, čo potrebujú na to, aby mohli pracovať v oblasti kamery, zvuku a strihu. Či už od úplných začiatkov, od toho, že ako čo zapojiť, až po to, ako sa nakrúca a ako sa potom postprodukuje materiál. Takú techniku sme nemali ani na vysokej škole, ako mala táto škola. A odvtedy teda sa to ešte výrazne zlepšilo. Wow, to musí byť zaujímavé. Ale čo ak mám strach zo statívu? A na umeleckej praxi som si len kreslil. Je tu niečo pre mňa? Na odbere virtuálna grafika pripravujeme študentov v 4-ročnom odbornom štúdiu na prax v televízii, filme, ale aj v grafických štúdiách. Sú to základy úpravy fotografie, základy 2D a 3D grafiky, a teda modelovanie, špeciálne efekty a všetko, čo film potrebuje. Myslím si, že tento odbor má budúcnosť, je veľmi žiadaný. No, vyzerá to, že zo mňa asi Picasso nebude, ale čo so mnou? Ak mi aj slovenčina ide lepšie ako kreslenie. Na to tu máme aj tretí odbor. Odbor Mass Media je veľmi taký, ja to nazývam také gymnázium pre žurnalistov a pracovníkov priamo v médiách, tí, čo sú hlavne pred kamerou. Na tomto odbore sa snažíme učiť práve tie základy nejakej tvorby dokumentárnych filmov, reportáží, ale samozrejme aj tá prax ako moderovanie. Čiže vlastne massmediálci z tejto školy výjdu ako plnohodnotne preskúšaní a naučení tvorcovia a pracovníci v médiách. Vyššie odborné štúdium trvá u nás 3 roky, je to akoby forma pomaturitného štúdia. Neslúži len pre študentov alebo absolventov našej školy, ale vlastne môžu sa prihlásiť aj študenti z iných stredných škôl na Slovensku, čiže aj z gymnáziálnych odborov a podobne. A po týchto 3 rokov štúdia u nás v 3 študijných odboroch môžu si vybrať, sú vlastne diplomovanými špecialistami. Jeden taký základný prvým odborom bola filmová a mediálna tvorba, potom sme k tomu pripojili odbor fotografia a teraz máme od septembra 2024 v experimentálnom študijnom alebo v experimentálnej študijnej forme vizuálne efekty a herný dizajn. A toto bolo všetko. Ak by ste mali záujem študovať na Strednej škole umeleckého priemyslu Filmová, tešíme sa na vás s vysokou radosťou. Dovidenia.